Dnes vám ukážem, ako sa robí Dhyan Chakra Kriya. Táto kriya zosilní tvoje vyžarovanie, prináša energiu hojnosti a prosperitu, priťahuje skvelé príležitosti a ľudí, posilní tvoju intuíciu a schopnosť hmotniť svoje túžby. Peta a peta smeruje k panve, chrbát je vystretý. Spievať budeme mantru Satnam, Satnam, Vaheguru, Vaheguru. Ruky budeme mať v Dhyan mudre. Palec a ukazovák sa dotýkajú, ostatné prsty sú vystreté. Budeme robiť tento pohyb. Oči sú celú dobu zavreté. Ideme na to. Spievať budeme mantru Satnam, Satnam, Vaheguru, Vaheguru. Túto kriju môžete robiť každý deň v trvaní 3, 5, 7, 11 alebo 22 minút. Satnam, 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 Satn
pred koncom zrýchlime najrýchlejšie, ako vieme. Blížime sa ku koncu. Teraz urobíme hlboký nádych, vystrieme ruky dohora, stiahneme pupok a zadržíme dých. Držím. Výdych, ešte jeden nádych, opäť sa celá natiahnem, stiahnem brucho, pupok, držím. Zadržaný dých. Vydýchnem. Opäť sa nadýchnem. A s vystretými rukami sa točím doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava. Vydýchnem, uvoľním sa. Položím si ruky na kolená dlaňami otočenými smerom hore. A vnímam vibráciu tejto meditácie.